Robert, poznáme sa už dosť dlho. Určité veci ani ja presne neviem a ma zaujímajú tvojho súkromia, napríklad v tvojom detstve, ako vlastne, kde si vyrastal, ako si vyrastal, čo ťa formulovalo, zásadné veci, takže skús niečo povedať. Detstvo som prežil. Kde si vyrastal, ako si vyrastal, skús niečo povedať. Nieko chalán svojím synom, čiže šťastný. Myslím to úplne vážne, aj keď sa niekedy bavím na dedine, nerozumie, pretože som vyrastal na dedine, nejako chalán. Som mal kopu kamarátov, boli to iné kamarátstva, ako som teraz. Boli pripravení urobiť niečo iné pre mňa. By som dnes privítal, keby som dostal hudobné vzdelanie. Alebo keby ma rodiče tlačili do jazykov, keď som sa to pýval. Robert. Či za mňa aj do tej rieky to 30 let nenosilo. Tak nedám dopustiť na to, že jedinské prostredie, v tom prostredie malého mesta Topolčany, až do skončenia gymnázia ma absolútne hovorilo. A znovu zopakujem, boli to iné kamarátstva, ako som teraz. Boli pripravení urobiť niečo iné pre mňa. Som mal kňazov. Robert. Ja by som dnes len mohol dopriať deťom také pekné, veselé a burlivé detstvo, ako som mal ja. Ma vyobliekali do tesliek, do bielej košele a dali mi topánky a ja som sa nesmiel ničoho dotknúť. Aj to profilovalo a ja som nemohol kopnúť ani do lopty. Jedinú zábavu, ktorú som mal, a pozrieť do sprých, a ktoré hrali práve vtedy doma, tí Zinčania. Tak tomu to už nerozumiem. Predovšetkým chcem povedať, že ja o tom dosť málo hovorím, ale mal som rádové sestry, som mal kňazov na významných pozíciách, mal som starého otca, aby si zarobil nejaké peniaze. Boli to iné kamarátstvo, ako som teraz. Až mi to je nepríjemné, pretože mám dnes istoty. A pamätám sa, ako to bolo jednoducho, keď som si chcel kúpiť rifle. Som musel ísť v lete napríklad do pivovaru a stáť mesiac na zobrať ako brigádnika, lebo boli to iné kamarátstvo, ako som teraz. That's the reality. Že tak nejako inak sa vtedy žilo. Boli možno iné veci, z ktorých sme mali vtedy radosť, ale zopakujem ešte raz, najmä to podľa mňa bolo prostredie obyčajných ľudí, kde sa dosť prísne dodržiavali nejaké pravidlá, nejaká hierarchia. A určite to bolo aj prostredie, kde možno by som vyšiel lepšie ako ktorýkoľvek poslanec za KDA. Rozumiem si. Ale neľutujem, naopak to sú veci, u ktorých mám naďalej veľký rešpekt a sa to prejavuje aj teraz, pretože pochádzam z rodiny, ktorá bola veľmi silne orientovaná katolícky. A v rodine tak už sú zväčša posmrtí všetci. Neviem, či opäť mi to poškodí, alebo mi to pomôže, ale ja som prešiel Svätým krstom, Svätým príjmaním, prešiel som dokonca aj birmovkou.